Доброго дня, шановні колеги. Добрий день, прям вважені колеги, учасниці тієї конференції. Som veľmi rada, že aj na regionálnej úrovni sa diskutuje o týchto problémoch, ako je zmena klímy a sú projekty, ktoré spoločne s inými štátmi pomáhajú pri rozvoji, rozvoja regiónu a štátu ako celku. Budem hovoriť o znížení následkov klimatických vplyvov na Ukrajine. Najdôležitejšia otázka je na našom ministerstve je príprava druhého národného prínosu Ukrajiny do k Parížskej dohode. Poprosím si nasledujúci slajd. Začnem z toho, že Ukrajina sa začala zúčastňovať na problematike klimatických zmien v roku 2004 bol ratifikovaný Kyotský protokol a v roku 2016 sa Ukrajina stala jedna z prvých krajín, ktorá ratifikovala Parížskú dohodu. Potom sa začal aktívny proces rozvoja štátnej politiky a rozvoja legislatívy týkajúcej sa zmeny klímy. Od času ratifikácie Parížskej dohody boli pripravené tieto dokumenty, ako napríklad koncepcia realizácie štátnej politiky v oblasti zmeny politiky, rovnako stratégia nízkouhlíkového rozvoja Ukrajiny do roku 2050. Máme také zákony ako zákon o monitoringu a verifikácie skleníkových plynov, regulovanie hospodárskej činnosti s látkami, ktoré poškodzujú ozonovú vrstvu a ktoré vytvárajú skleníkové plyny. Ďalej, je to energetická stratégia Ukrajiny, je to dopravná stratégia Ukrajiny a tiež stratégia správy odpadov do roku 2030 na Ukrajine a národná stratégia ekonomická do roku 2030. V roku 2015 bola prijatá ukrajinský prínos k Parížskej dohode. Poprosím si nasledujúci slajd. A v súlade s týmto dokumentom sa Ukrajina zaviazala, aby, že nebude prekračovať produkciu skleníkových plynov na úrovni vyššie ako 60% oproti roku 1990. V súčasnosti je emisia skleníkových plynov je približne 39% oproti roku 1990. Nasledujúci slajd si poprosím. S cieľom plnenia tejto Parížskej dohody štáty, ktoré prijali túto dohodu, majú každých 5 rokov obnovovať svoju stratégiu a práve teraz pripravujem novú stratégiu. Pripravuje sa to za pomoci Európskej banky pre obnovu a rozvoj a tiež za pomoci finančných prostriedkov vlády zo Švédska. Modelujú sa scenáre emisie skleníkových plynov a vykonávajú sa Inštitútom ekonomiky a prognóz Národnej akadémie Ukrajiny. Bola vytvorená pracovná skupina, ktorej súčasťou sú nielen orgány vlády alebo štátnej správy, ale aj iné organizácie. Táto pracovná skupina, nasledujúci slajd si poprosím, na každom etape podготовки dokumentu. Táto pracovná skupina sa niekoľkokrát stretávala, diskutovala sa o legislatíve, diskutovalo sa o medzinárodných záväzkoch, o vstupných údajoch, ktoré sa budú využívať pri modelovaní. A tiež boli predstavené na tejto pracovnej skupine aj predbežné výsledky modelovania a diskutovalo sa o otázkach, ktoré boli dôležité pre všetky zúčastnené strany.
príjemné zaraz hovoriť, že som veľmi rada, že môžem povedať, že práve sme ukončili prípravu nejakého konceptu tohto dokumentu. A tento dokument je momentálne na stránke Ministerstva životného prostredia a v tejto chvíli sa diskutuje o týchto dokumentoch s ostatnými štátnymi orgánmi a s inými osobami zodpovedujúcim. Nasledujúci slajd si poprosím. Základnými bodmi tohto dokumentu sú ciele týkajúce sa zníženia emisií skleníkových plynov do roku 2030 o 60% v porovnaní s rokom 1990. Tento dokument sebe obsahuje alebo hovorí o všetkých skleníkových plynoch. V tomto dokumente sú pridané aj nejaké dokumenty týkajúce sa adaptácie. Môj kolega bude o tejto adaptácii ďalej rozprávať. A tiež, ak pôjdeme ďalej na nasledujúci slajd, s cieľom tohto dokumentu, alebo cieľ je všeobecne ukrajinský, ale modelovali sa rôzne sektory. Modelovala sa doprava. V doprave sa predpokladá, že v roku 2030 budú emisie skleníkových plynov zmenšené dvojnásobne, ale tiež sa predpokladá, že množstvo automobilov, dopravných prostriedkov sa bude zvyšovať a v porovnaní s roku 2018 sa môže stať, že sa tento emisie skleníkových plynov, sa tieto emisie zvýšia. Čo sa týka rozšírenia elektromobility, tak Ukrajina na treťom mieste v Európe a vytvára sa infraštruktúra, aby sa dali tieto elektromobily pohodlne používať. Podobne my, ako aj ministerstvo infraštruktúry, dúfame, že počet elektromobilov na Ukrajine sa bude zvyšovať ešte rýchlejšie, čo napomôže znížiť emisie skleníkových plynov možno nielen dvakrát, ale aj o väčšie množstvo, o viackrát. Nasledujúci slajd si poprosím. V našom dokumente pre zníženie emisí v doprave ponúkame, alebo budeme sa snažiť presadzovať zvýšenie počtu elektromobilov, zníženie uhlíkovej stopy v doprave mestskej, hromadnej a tiež v vodnej a železničnej doprave. Ak budú ďalšie nejaké otázky, budem rada na nich odpovedať. Poprosím si ďalší slajd.